Minulý týždeň mali obe zmeny za úlohu napiecť medovníčky, ponúkať ich na ulici a zozbierané peniaze venovať na dobrú vec. Výťažok z dobročinnej akcie bola odovzdať Romana s Jánom. Rozhodli sa, že navštívia malú Darinku. Môžeme? Dobrý deň. Ahoj, som Nanči. Ahoj, Nelinka. Toto je moja kamarátka, Romanka. Ahoj, som Romanka. A pozeráš Plaštica 3? Áno, pozeráš? A tešíš sa z toho, že sme prišli? Pozrieť. No, ja. A koľko máš ročkov? 5 ročkov máš, taká veľká slečná. Máš krásne šatočky, krásne. Taká princeznička. A komu držíš palce? Keď to pozeráš, to sa mi tak najviac páči. Všetci sme dobrí, že? Sa pohádame, ale to tak musí byť niekedy. My sme ti tieto peniažky, dozdáme to asi maminke. Sa páči? Ďakujem. Pán to môže, učiteľ môže a my sme radi, že nás takúto veľkú veľmi spravili. Malanka má rášť ptice a preto je za na život na vozíku.